výstrehov prehliad. Dovolí je prehliadnúť páchateľa, odzbrojí ho a prehliadne, či nemá na sebe ďalšie zbrane. Keď počul toho páchateľa stále stráži, keď sa aby zautočil, tak pes okamžite urobí zákrok na ne. Doprovod, kedy pes počas doprovodu stále stráži páchateľa. Zase na ňu neútočí bez slova, zase výhra rukavu, zatlieskame do Veronike.